Trať medzi Dolným Hričovom a Žilinou zmodernizujú. Hlavným účelom je zvýšenie traťovej rýchlosti na 160 km za hodinu. Železnice Slovenskej republiky začali s modernizáciou medzistaničného úseku medzi železničnou stanicou Dolný Hričov a zriaďovacou stanicou v Žiline. Od 18. januára sú v železničnej stanici Dolných Hričov realizované prípravné práce, ktoré predchádzajú začiatku dlhotrvajúcich nepretržitých výluk plánovaných v tomto kalendárnom roku. Zhotoviteľom stavby je Združenie SEP a toto združenie má pre ucelenú časť stavby Dolných Hričov naplánované výluky od 18. do 31. januára a ďalších 18 dní v mesiaci február. Kompletne bude vymenený železničný zvršok. Vybudujú sa protihlukové steny, zmodernizuje sa zabezpečovacie zariadenie a zvýši sa komfort a bezpečnosť cestujúcich. Zrušením železničných priecestí tiež dôjde k zvýšeniu bezpečnosti cestnej dopravy. Táto stavba by mala mať celkovú dĺžku modernizovaného úseku 22 km. Dĺžka nových koľají bude 50 613 metrov, bude tam nových 44 kusov výhybiek, 5 nástupišť a jedno služobné. Zrekonštruujeme tiež 9 mostov, 7 nových mostov, 5 nových cestných nadjazdov, 5 nových podchodov a vyše 13 km protihlukových stien. V celom úseku bude tiež vybudované nové trakčné vedenie a oznamovacie zariadenie. Celkové plánované investície sú vo výške viac ako 26 miliónov eur. Na traťový úsek Dolných Hričov Žilina je vyčlenená suma 17,75 milióna eur. V dňoch 25. až 31. januára v časoch od 8. do 15. hodiny sú v tomto úseku zavedené výluky prvej traťovej koľaje a napätia trolejového vedenia. Znamená to pre cestujúcu verejnosť, že vlaky budú jazdiť medzi stanicami obojsmerne iba po jednej nevylúčenej traťovej koľaji. Vlaky budú uprednostňované podľa poradia dôležitosti. V dňoch 30. a 31. januára od 7. ráno do 13. hodiny popoludní dôjde k výluke napájania v trolejovom vedení v celej železničnej stanici Dolných Hričov. Počas týchto výluk budú vlaky osobnej dopravy vytláčané zo stanice hnacími kolejovými vozidlami nezávislej trakcie. Železnice Slovenskej republiky prosia cestujúcu verejnosť o trpezlivosť a pochopenie v súvislosti s obmedzeniami v železničnej doprave, ku ktorým dochádza v dôsledku výlukových prác, a zároveň apelujú na zvýšenú pozornosť pri sledovaní vývestiek a hláseniek staničného rozhlasu železničných staníc. Termín ukončenia celého úseku by mal byť podľa platnej zmluvy o dielo 6. februára 2017. Papierové diaľničné známky už čoskoro definitívne skončia. Starým ročným nálepkám končí platnosť nedeľu 31. januára. Od 1. februára bude teda každý vodič, ktorý jazdí po diaľnici, povinný mať elektronickú diaľničnú známku. Tu si môžete zakúpiť na čerpacích staniciach, diaľničných prechodoch, ale aj cez mobilnú aplikáciu či priamo cez internet. Prostredníctvom webovej stránky www.eznamka.sk. Ceny za 10-dňové, 30-dňové a ročné známky pritom zostali nezmenené. Z elektronickou diaľničnou známkou jazdí po slovenských cestách momentálne viac ako 44% osobných aut a Národná diaľničná spoločnosť doteraz vyzbierala viac ako 16 miliónov eur. Väčšina vodičov si však kúpu diaľničnej známky nechala až na poslednú chvíľu. Výhodou takejto známky je aj to, že elektronický systém umožňuje nekonečné množstvo jej nákupov. A preto sa vám už nemôže stať, že ju nedostanete, lebo je vypredaná. Kvôli kontrole diaľničnej známky vás už nebude zastavovať ani polícia. Po novom bude za to zodpovedať výlučne Národná diaľničná spoločnosť stacionárnymi kamerami a mobilnými zariadeniami vo svojich vozidlách. Ako náhle systém odhalí vozidlo bez známky, pokutu dostane majiteľ poštou. Tá sa môže vyšplhať od 100 až do 500 eur.